Je to oveľa lepšie ako na tom Jankovom vršku. Nebolo ani auto v top kondícii, ani ja v top kondícii. Mali sme trošku zdravotné problémy, ale to už je všetko dávno za nami. Vyliečili sme seba, vyliečili sme auto. Len ešte prosím Boha, aby aj zajtra to takto vydržalo a bude to okay.